Adam platí polovicu a my jednu onú tretinu. Túto tretinu. My polovicu z polovice zaplatíme, dobre? A koľko sa platí vlastne, Taňu? Neviem, ja som platila vtedy 5 eur. 5 eur? Áno. Čaká, ty si len jednu dosku zlomila? Ja som zlomila toto. Aha. Ha? My sme zlomili tamto. Tak ja dám euro. Oni zlomili trošku celú posteľ. Ty 2 eurá, nie ty euro. Ja dám euro a on dá 10. Ale ja im spravím novú posteľ, tak budú trešiť sa. Máme daj. spoločenské. Kde mám hru? Tomča. Nie. No tak. Neviem, kde sa mi uložila hra. Ja ti pohľadám. Domča, zašiješ mi tú panku? Tomča. Domča, zašiješ mi papučo? Áno, prosím. Ideš ma fotiť? Nie. Daj Pikachu. Nie. Pikachu! Dobre, stačilo.